Takže, už dlho nebolo video. To všetko môže za to, že som bol chorý, boli Vianoce, sviatky a tak. Ten týždeň, kedy vyšlo Sons of the Forest prvý diel, začal som byť chorý, bol som chorý až do Vianoc, pred Vianocami som bol už skoro zdravý, na Vianoce som bol už zdravý, lenže tam sa mi už nechcelo strihať, povedal som si, že sviatky bez strihania, takže nemám žiadne videá pripravené momentálne, toto je jediné video, ktoré budete vidieť. Odtedy, čo som bol chorý, sme nenatáčali ani ďalšie video zo Sons of the Forest s Kubom, čož nie je až taký problém, pretože my už to máme skoro dohraté, už len endgame musíme zahrať a to celé budeme ešte musieť dohrať predtým, ako začneme sa venovať veľkému projektu. Ja, Kubo a Matúš sme sa rozhodli, že si zahráme na nejaký modpack, nebudem hovoriť aký, samozrejme, ale zahráme si nejaký modpack, ktorý bude veľmi zaujímavý a prežijeme v ňom 100 dní. Ale to není všetko. Samozrejme, ja som bol aktívny cez Vianoce, cez Silvester na mojom kanále, aj na Instagrame. Dával som nejaké príspevky, ale není to dosť, ja som zvykal dávať nejaké videá a preto vám chcem oznámiť, že bude vychádzať Best of 2025, lenže teraz mám ešte nejakú školu a musím to najprv dorobiť predtým, ako hentomu sa pôjdem venovať. Takže hodlám to teraz ísť strihať, keď dokončím školu. Akože ja som cez celý 2025 moc toho netočil. Takže keď sa pozriete na 2024 a keď sa pozriete na 2025, môžete si tam všimnúť to, že cez 2024 ja som po väčšine vydával dvakrát až raz do týždňa a tento rok to bolo také posekané a nie je úplne konzistentné, ako to ja mám rád. Takže to je moje jedno z predsavzatí do 2026, ale najprv musím dorobiť školu. Ja mám teraz do školy také nejaké projekty, ktoré musím spraviť, takže je pre mňa priorita najprv sa povenovať tomu a až potom začať strihať Best of 2025. Nesmiete zabudnúť dať odber. A hneď ako dostriham Best of 2025, budem sa venovať druhému dielu zo Sons of the Forest, čož bude určite banger video. Už ho mám skoro zostrihané tiež, lenže keďže som bol chorý, tak som na ňom nepracoval. Proste chápeme sa. Tiež som vám chcel samozrejme popriať všetko dobre do nového roku, všetko dobre na Vianoce, ale na to je už asi trošku neskoro. Tiež by ma zaujímalo, čo ste robili na Silvestra, preto lebo ja som robil, že veľké hovno, ja som sedel doma a nič nerobil. Prečo idem takto rýchlo strašne? No preto, lebo to natáčam už na tretíkrát. Prvýkrát som si nepustil nahrávanie, druhýkrát sa mi to nepáčilo a až teraz tretíkrát to snáď bude vydarené. Taktiež môžete v popisku určite nájsť IP adresu na server, na ktorom som pracoval, keď som bol chorý. Je to anglický server, máte tam aj odkaz na Discord na ten server. Ak by vás to zaujímalo, môžete tam skočiť, je to PvP server. Nič extra super úžasné, je to proste niečo, čo som v podstate len sám spravil. Je to super server podľa mňa, takže určite to bežte čeknúť aj ten Discord server. To je asi tak všetko, čo som vám chcel povedať. Povedal som vám všetky dôležité veci. Mám nový stojan na mikrofón. Ja som strašne šťastný z nového stojanu na mikrofón, je to strašná sranda. Uľahčuje mi to tu život. Cítim sa byť o mnoho viacej profi. Fakt vám odporúčam dať ten odber, like, hlavne ten odber samozrejme, lebo to sa vám bude zísť. Preto, lebo tie videá, ktoré tu budú teraz vychádzať, budú fakt banger. Takže ja sa s vami lúčim.